Čo vyjadruje nové začiatky lepšie ako sťahovanie? Preto začnem nový vlog práve sťahovaním. Že som sa nepozeral na kúpeľňu, ani na kuchyňu, ale už je 12:30 ráno. To je Pokémon. Som na celý svoj život sťahoval viac ako 10 krát. Niekoľko bytov rôznych kvalít. To je real life. Odkedy som sa odsťahoval z domu, z rodičovského hniezda, tak sa za celý svoj život dospelý sťahoval viac ako 10 krát. Ak dobre počítam, tak teraz je to 13. krát. Naprieč 4 krajinami, niekoľko neuveriteľných bytov rôznych kvalít. A je strašne zaujímavé pozorovať to, akým spôsobom sa mení ten spôsob, akým sa na to pozerám a akým sa na to pozerajú aj ľudia. Lebo prvýkrát, keď som sa sťahoval od mami na výšku, sťahovanie samo o sebe mi trvalo asi 3 dní, dokým som si vytriedil všetky veci, čo tam patrí, čo si chcem zobrať, čo si nechcem zobrať, a bol to úplne iný pocit ako akékoľvek iné sťahovanie. Ten stres z toho, že čo si zoberiem a nezoberiem, bol úplne zvláštny a odtedy som ho už nikdy necítil. A každé iné sťahovanie sa to stáva oveľa efektívnejším, oveľa rýchlejším a menej big deal. Ale toto sťahovanie je v niečom pomerne ako jedinečné, pretože sa prvýkrát nesťahujem priamo do toho bytu, ale medzi tým idem na niekoľko týždňov do Ameriky, na YTL program. To bol jeden z dôvodov, prečo som sa rozhodol robiť aj vlogy, dokumentovať túto cestu do Spojených štátov a tento program, ktorý mi príde, že brutálne zaujímavý. Toho kontentu tvorím už pomerne dosť. Vyskúšal som všetky rôzne štýly a druhy kontentu. Ale vlog ešte nie. A mám pocit trochu, že viac natáčam, ako sa balím. Takže poďme to trochu zrýchliť. Zároveň je však pravda, každé to jedno sťahovanie má niečo do seba, lebo vždy má človek nejakú príležitosť sa zamyslieť na to, čo mu v živote treba ešte a čo mu netreba. A je to pocit, ktorý by mal každý človek za nejakú dobu nie že vyskúšať, ale mal by si to prežiť, mal by si prejsť takým generálnym upratovaním toho, čo v jeho živote stále má miesto a čo treba nechať ísť a čo si chce zobrať so sebou. Pri sťahovaní nájdeš veľmi veľa zaujímavých vecí, ktoré nevieš, na čo potrebuješ, ale na niečo raz určite hej. Môžeš nájsť aj spolubývajúcich, o ktorých si nevedel, že s tebou bývajú. Po hodine balenia mi zostávajú ešte 2 tašky. Ešte som sa nepozeral na kúpeľňu, ani na kuchyňu. Ale už je 12:30 ráno, takže asi to nechám na ráno. Takže see you tomorrow. Ťahovanie je plné aj veľmi zaujímavých objavov. Tu napríklad niekoľko svojich, to je jak Pokémon, si nechal pre svoje deti, keby potreboval. A to sa vyplatí! Ak ste ale niekto našli nejaký spôsob, akým efektívne prepravovať otvorenú kozmetiku, tak mi dajte vedieť. Na to som ešte neprišiel. Sťahovanie je taký očistný proces, pretože na to, aby si sa odsťahoval, potrebuješ zničiť svoj starý život. Rozbiť ho. Rozbiť teda byt. Starý byt. Na to, aby si sa mohol ďalej posunúť. Roztriediš si veci. To, čo zostáva, to, čo nejde, to, čo ide, to, čo dávaš preč, to, čo je špinavé, to, čo je čisté, čo si berieš so sebou a čo si niekam uložíš.
Ja dúfam hlavne, že človek, ktorý vymyslel IKEA tašky, dostal veľmi mastné prémie, lebo to je najlepší vynález si 21. storočia. Keď sa sťahujete, tak krabice a igelitky sú úplne nespoľahlivé a nedostačujúce. Takže moje sťahovanie posledných 10 krát prebieha iba v IKEA taškách. A mám pocit, že som vykúpil polku IKEA kvôli tým taškám, ale to nevadí. Odporúčam všetkým. Mne sa páči, jak všetci influenceri sú pri tých sťahovaniach takí strašne zladení a pekný, namalovaný. A ja tu jediný, jak spotený, jak keby som behal maratón. Nevadí. Spotený influencer. To je real life. A je čas začať znova. Nikto tu není. Nevadí.